To je náš domček Áno. a dneska vám ho krásne ukážeme. Takže takto vyzerá zvonka tá píčovina. Cigánsky dom pojebaný. Je lokácia šala a stred polia. To nehovor ty kokot. Čo je? Dobre, že tu je prvá miestnosť. Ulica Polská. No, No tam je naša toaleta. no tu štíme a sereme. Trošku je diera v streche, tak máme, A tak, keď to prší, nevadí. tak je z toho sprcha. Poďme ďalej. Tu je nejaká dierka. Tuto bývajú niekedy cigáni, No, keď nemajú na chleba. no. Chod dovnútra. Ja? A už sa nevrátiš. No choď. Takže tuto to vyzerá takto. Toto je naša krásna strecha, ale to je jedno. Tuto sa sere. Tuto sú nejaké staré pičoviny. Dobre, tak. Nepadni do Dobre, diery. poďme von. Pôjdeme okolo tohto stromčeku, čo nám tu rastie. Tuto sú tie krvavé pičoviny. My nevieme, čo sú. My sme ich našli, keď sme to kúpili za 5 €. Takto vyzerá ďalšia miestnosť. Áno, tu necháme naše školské učebnice. Konečne má normálnu strechu. No tie lepšia strecha na tom stave. Není tu Tuto diera. sú naše zásoby. No. Trošku je to tu Dobre. také otvorené. Naše okná sú také, Poďme. trošku, naše okná sú navždy otvorené. Ďalšia miestnosť. Je, No, aj na povalu pôjdeme. toto není úplne miestnosť, ale ideme. Toto je ten rebrík ináč, toto je ten rebrík. Ček. Toto je ten rebríček, ktorý sme vyťahli. Vyťahli sme ho odtiaľto. Tuto bol ten rebríček, takže asi tak. Tuto je náš obľúbený Toto je boiler. naša spálňa. Tu spíme. Potrebujeme to tu trochu upratať. Ako tam je deň, No poďme. vedlu zobrať. Poďme si ukázať, ako sme využili ten rebríček. Áno. Ja nepôjdem za tebou. Aha. Ja budem tu. Sa zjebem, keď pôjdem dole, ale to je jedno. Tu je naša povala. Tak to vyzerá. Do piči. Tuto sú komíny. Tam sa kouží. Ďalšie krvavé pičoviny. Tuto sme to všetko našli. Tu sme našli tie krvavé kundy. Dobre, poďme dole. Tu sa diala taká renovácia. Tu trošku demolujeme. Čo iné žiadať od cigánskeho domu? Teo, ty kunino! Ja tu iba pozrieme tam. Ideme do podzemia. Áno, tak to bez svetlo. To slávne podzemia. Podzemie nemá najlepšie osvetlenie Takto vyzerá podzemie zvonka. To je vchod. a nedá sa tam najlepšie dýchať, tak tam neradi chodíme. Tuto robíme náš bordel. To je veľmi dobre vidieť. Piča, som vstúpil do lepidla. Doľava ideme, alebo doprava najprv? Dobre. Tu sú naše rozmedlené veci. Je tu trochu bordel, ale... Tam pôjdeme. Tuto sú naše urny. Čo to je za pičovina? A tuto je naše stôl. Sklenená miestnosť. Trošku to tu braská, keď chodíme. Chod svietiť, nech to je vidieť. A ideme doprava alebo rovno? Rovno, prvé. Potom pôjdeme hore. Nie, poďme doprava. Takže tuto je naša miestnosť. Áno, ona je spojená s tou veľkou našou spálňou. Tuto bol náš rebríček, takto šiel hore, tam je boiler. A tu je náš obývač. No, tuto je naša obývačka. obývačka. Tu máme nejaké veci, tuto sa učíme. Áno, tu sa. Toto si nečúvate? To je také stará škola. No, toto je už stará škola. Nejaká trubka pojebaná. Okvap. Je tu pár pavučín, toho pracujeme niekedy. Toto tu máme. Poďme. Poďme dole, ty koko.
Nechodia sa smetiari, tak tuto dávame naše veci, Áno, smeti. bohužiaľ je to tak. No. Alebo to hodíme suseda do smeťaku. Ale Neviem, či to vyzerá tak veľké na videu. prestali sme to robiť. Tu si umývame ruky. Áno. Tu Nie teda, je tam pitná voda, na to musíme ísť na testu. neviem, či to je vidieť na videu, že aké to je veľké, ale je to tu veľké ako pes. Tuto ohník, tuto je ohník, Áno, tam si niekedy zakúrime. keď je zima. Áno. Hlavne v zime, lebo v obývačke je zima. Chod stano. Tu si dáme stoličky, zapálime si ohník a pekáme nejaké špeky. Áno. A voľa, kedy tu zabíjali kravy, ale to je jedno. Teraz to je naše. Dobre, tak teraz pôjdeme von. Ešte vám to ukážeme zo zadu. A dozadu ukážeme, čo treba. To musíme asi poupratať, lebo... No. Počkaj, ešte horiaca kniha. Diablova. Diablová kniha. Tuto je tá kunda, čo horela Diablová kniha. včera pol hodinu. Zoberieme ešte von, lebo ešte bude asi horeť. Pozor na to lepidlo. Dobre. Tuto sú naše zápisy o našich kravičkách. Tam sme chovali kravy. Ako napríklad Zuzu. Tuto by sme ich mali mať zapísané. Keby to nezhorelo, tak tu by boli zapísané. No ako vidno, že na niektorých stranách je trochu textu. Dobre, to ešte podzemie. Zozadu to asi nepotrebujeme vidieť. No. Takže tuto žijeme. Toto je naše.